ja Tatry absolútne milujem a vždy, keď som tu, tak sa ich snažím čo najviac propagovať, lebo som na to hrdá. Som hrdá, že máme naozaj na Slovensku niečo takéto krásne a milujem objavovať nové miesta, takže sa dneska veľmi teším, že ideme niečo nové pozrieť. Dnes začíname v Tatranskej Polianke. Hore dolinou pôjdeme na lyžiach a potom na Valickom moste vytiahneme snežnice. Dominika svojím pozitívnym prístupom zaujala celú partiu a nadšený je aj horský vodca. No, je furt taká vyrehotaná, tak dúfam, že aj dnes bude celý deň vyrehotaná. Podľa predpovede nás má sprevádzať inverzné počasie. K Slieskému domu je to necelých 7 kilometrov, ale veľmi príjemných. Je to obľúbená trasa pre skialpinistov. Stačí, keď napadne 5 cm snehu a toto je tu plné skialpinistov, tak my sa im budeme dneska snažiť vyhnúť a nepôjdeme vlastne po ceste hore, ale pôjdeme po turistickom chodníku. No a dúfam, že ten chodník nebude úplne prešlapaný, že tie snežnice naozaj využijeme. Môj vzťah k turistike, musím povedať pravdu, bola som vychovaná ako také mestské dieťa, takže turistika a už aj celkovo také prechádzky pre mňa 0 bodov. Od 7 rokov, 8 som začala hrať tenis, takže potom sa to všetko fokusovalo tam. Takže ja som na prvej turistike, musím sa priznať, bola keď som mala asi 22-23 rokov. To som bola s mojím terajším mužom Miškom, takže on bol prvý, kto ma tak zobral a potom sme to postupne začali zapájať aj do tréningov a teraz to už mám veľmi rada. Keby som bola princezna Arabella. Na túru sa s nami vybral aj Dominikin kondičný tréner Jozef a manžel Mišo. Je to mimoriadne zohratý tým a od začiatku bolo cítiť, že im to spolu ladí. Dominika je veľmi energická, má rada výzvy a v podstate všetko ostatné robí naplno, takže tak ako to vyzerá na kúte, tak to možno je aj v osobnom živote. V prvom rade je naozaj ľudský veľmi fajn človek, veľmi úprimná a musím povedať, že sa mi s ňou spolupracuje asi najlepšie s akým športovcom som vôbec kedy pracoval. Ako? Dobre. Ty si vy? Zo mňa tak teče, že sa neuvieríte, ale čo je tu? Tak nejaký bojový pokryk by sme mohli dať. Pome hore! Si hovoríme, že zmoríme tú Dominiku, nezmoríme tú Domču. Až v lete, sme sa dohodli. Vieš čo, keby sme Dominiku poprosili, aby nám zahrala na harfu, tak možno, že by sme ju aj zaskočili, ale športovým výkonom asi nezaskočíme. A to už máme na nohách snežnice. Čaká nás záverečná fáza a cieľ našej cesty. Dominika otvorene rozpráva o svojich vlastnostiach a priznáva aj tie menej pozitívne. Som tvrdohlava, hovoria. Všetci, ja si to o sebe nemyslím, ale že vraj som. Potom mamina hovorí, že som panovačná. Čo ešte? A ešte by sa nejaké určite našli. Už vyše roka je vydatou pani. Vie sa Dominika obracať aj v kuchyni rovnako ako na kurte? Nestihla som sa toho zhostiť, ale napríklad teraz, keď sme boli dlhšie doma, tak som aj Michalovi navarila na obed a tak, takže postupne. Ja si myslím, že potom, keď už bude taká tá druhá etapa môjho života, tak určite sa chopím doma aj niečoho. Valická dolina bola zaliata slnkom a pripomínala rozprávku. No a rozprávkový je aj život Dominiky Cibulkovej. Svetové tenistky rozhodli, že je najlepšie oblečenou svetovou tenistkou. Cíti sa Dominika ako módna ikona? Mám rada módu, rada sa dobre oblečiem, ale určite si nemyslím o sebe, že som modelka, to určite neviem. Malé pivo, pozri sa na mňa, veď som úplne malinká, ale naozaj skôr by som povedala, že som taká fashionistka, mám to rada, baví ma to a je to také moje hobby. Dneska mám iné lodičky. Dneska máš iné črievice. Dneska mám iné lodičky, neviem, čo by na to Andy povedal, ale ja som spokojen. Pozdravujeme Andreja Kusalika. Ahoj. Pre mňa sú módna ikona, naozaj svetové osobnosti a tie ma inšpirujú. Čo najradšej robím? To je ďalšia ťažká otázka. Najradšej, vieš čo, tým, že mám taký aktívny život, tým, že toľko trénujem a vydávam toľko energie, tak vieš čo, niekedy mi stačí naozaj byť len sama so sebou a s knihou. To je proste také moje obľúbené. No a v cieli naša úspešná tenistka okamžite koštovala kapustnicu a vraj to nebola náhoda. Naozaj proste to jedenie, to hovorí manžel, že proste tvoja prvá myšlienka, keď sa ráno zobudíš a keď otvoríš oči, je proste jedlo, aj to tak, ja proste milujem miesta. A je to tak, no. Aj v živote Dominiky Cibulkovej ale hrajú príjm najbližší. Mám obidvoch rodičov, ktorí sú 100% stoja za mnou, potom mám fantastického manžela, ktorý proste so mnou cestuje a je mi naozaj takouto najväčšou oporou a mám výborný tím a proste naozaj všetko to, čo robím, robím, pretože to milujem a chcem to robiť a proste ma to strašne naplňa. Naozaj mám tenisový život, mám život aj doma, mám doma kamarátov a som proste úplne normálne dievča, ktorý vie žiť aj normálny život. Toto je pre mňa taká najväčšia výhra, že proste
mám krásny život aj mimo tenisu. Aj Domča ale pozná, aké je to po prehratom zápase, keď fanúšik zrazu prestane byť fanúšikom. Už od tých 18 rokov som v tomto kolotočina, že naozaj si raz hore, raz dole, a určite predtým sa ma to dotýkalo, keď som tú slávu užívala, a teraz wow, som bola na tom vrchole a potom prišli nejaké tie prehry a sa ma to strašne dotýkalo, že proste, že prečo ma ľudia tak strašne kritizujú, alebo ako sa môžu k tomu vyjadriť, keď oni vlastne o tom aj nič netušia. Ale vieš čo, teraz proste tým, že mám 28 rokov, mám skúsenosť takúto za sebou, že proste to tak je, je to tak všade na svete a proste taký sme a tým, že to tak neriešim a naozaj, že mám tých ľudí okolo seba a manžela, takže to ma tak drží, že si riešim iba naozaj ten svoj život a to, čo kto si povie, to ma naozaj nezaujíma. Dominika sa rada a veľa smeje a taký bol aj náš spoločný deň v Tatrách. V tých snežnicách bolo to fakt, bolo to bomba makačka a veľmi sa mi to ľúbilo, hovorím, že ešte možno dať niekedy nejaký taký výlet. No a tu je Dominikin recept na pohodový život. Každý si je strojcom vlastného šťastia, ja sa naozaj tým riadím a je to proste tak, pretože keď sa chceš na veci pozerať negatívne, tak sa pozeráš negatívne a keď pozitívne, tak pozitívne. A v tomto ja som proste pozitívny človek, že ako jasné, aj mňa sa dotknú nejaké veci a ja keď si niečo možno prečítam alebo niekto mne niečo povie, tak ma to vie proste vytočiť do niekedy do nepričetnosti, ale naozaj človek sa na to môže pozerať dvomi spôsobmi a ja som presne ten pozitívny človek. Ťažko sa radí, ale ja si myslím, že mám preto, som tak spokojná, pretože vždycky som si išla za tým svojim cieľom. Od malička som bola naozaj ten podceňovaný a cítim, že som naozaj v živote toho dosiahla dosť a ešte chcem dosiahnuť. Domy sme na konci, toho mi poďakovať za to, že si prišla do Vysokých Tatier. Bol to fantastický slnečný deň vo vynikajúcej spoločnosti. Naozaj som veľmi rád, že si prišla. A ja ďakujem a naozaj som rada, že nám to vyšlo, že si nás pozvala, vyšlo nám konečne na to čas a musím povedať, že si naozaj si super chalan a máš okolo seba super chalanov. Takže dneska to bol fakt úžasný pre mňa zážitok. A ja si myslím, že naše hory sú tak krásne, že by každý mal občas sem zájsť a si ich pozrieť. Ja pôjdem dole na lyžiach, ty ako? Ja by som chcel ísť na sankách. Pomená to. Spod Gerlachovského štítu Dominika Cibulková a Jan Tribula, Televízia Markíza.